Ale ty si to nepochopil, lebo... Kuráčko, čo som kuráčko jebala. Ja ti to vysvetlím ešte raz, dobre? Keď je kura lady, madam, žena, idem rovno a jebem na mláky. A keď aj stupnem do mláky, omýjem mláku v potočku. Chápeš? Ale proste keď raz piča je vnúta, z poštárky alebo z jakej Marii, neznám. Tak idem a ešte vidím, ale čo to máš jedno. A vidím tam tú mláku a proste, a keď som taká piča, že mi popletu konáre a jebnem do toho. To sú kraky a... Co tam? Ale však ja mnoho rozprávam. Či láby, či pazúry, či ako máte piču majú kury, ja neznám, čo to je. Ratice. No, Ratice sebe tam zajebala. No, však niekož ma dohovoriť, keď si zjebol. No, to nie si vôbec férový. Dobre to tej kúre. Kde sa skončila? Po kúre. No, že čemu bola taká zajebala, ne? Že proste, keď je raz kúra lady, madam, žena, jak ja. Že zajebem, ale jebem na to, že si Ty si tiež bola zajebaná, nie? Čo ty chodíš, o kúre robí. A som ju špila do piči aspoň na zajemi, kurva. Ale slúchaj, nie. Keď kura ide a sa vyhýba mlákam, to je kura lady. Ale keď kura ide a jebe na všetko a všetko jebe do toho blázna, to je kura piči. Ale počuj, vysvetli mi, jak sa môže jebnúť takto, vieš? Bo je prijebaná. Ja však normálne, že idem, nie, a jeb do práva zo mňa. Postaví strepe sa, sa jebať a ide ďalej a jeb do ľava, vieš. A tak som ide a kohút je hovorí, ty pičo, ale rízkaš suchu. Šeť, vláky, vieš. No a takto vzniklo, že kura bola zajebaná. A potom je ten peščárny a jej hovorí, ty kura, ale hlavu máš čisto. A kura, ej chuj, nehovor. A prišla a jeb hlavu do vláky. A takto vzniklo, že kura bola v piči celá zajebaná. A potom keď som že by Jaši jebla do mláky, ale ja ho poslala do piči. Ja vylezla hore. Doteraz neznám jak, ale som bola hore. No, a takto celé vzniklo. Priebá.